Futbalisti Podbrezovej majú za sebou zápasy s nováčikmi Fortuna ligovej sezóny, zatiaľ čo minulý týždeň rozdrvili Michalovce 6-2, tak tento víkend so Skalicou uhrali iba bezgólovú remízu. Možno zámerne som povedal iba. Luboš Kupčík, teba vítam v štúdiu. Viem, že aj tréner sa mu žiadalo, že nepovedať, bola to zaslúžená remíza, ale boli tam nejaké tie šance, ako to vnímaš ty, čo sa týka možno prvého a druhého polčasu. Bola to iba remízka, aj keď teda každý bod zvonku sa cení? Tak ja ho jadám. Tak jasné, bod zvonku sa cení určite, ale každý z nás vie, aj tréner, že mohli sme vyhrať. Ja osobne môžem tvrdiť, že na šance sme boli lepší, mali sme ich viac vyložených. A v tomto konečnom dôsledku sa nám bod málil. Keď teraz porovnáš ten vstup oboch nováčikov, alebo teda priamo tie zápasy, ktoré ste odohrali vy s nimi, tak s Michalovcami tam 100% efektivita, také školenie z efektivity, na čo ste siahli, to vám padlo, a teraz práve naopak, že ste si ako keby vystrieľali tie šance, alebo skôr takéto šťastie, ktoré treba mať? Dá sa tak povedať, no Michalovcám nám padlo všetko, do čoho sme kopli skoro. A s tou Skalicou sme mali, neviem či smolu, ale boli tam vyložené šance, ktoré keby sme premenili, tak si myslím, že sa určite radujeme z víťazstva. Ako sa proti ním hralo, keď to porovnáš? Predsa oni sú viac menej na tej jednej vlne, budú mať v tejto sezóne taký ten prívlastok nováčik. Takže nováčik Michalovce, nováčik Skalica. Tak keď som to mal porovnať, tak Michalovce ja osobne som poznal lepšie. Hrávali sme proti ním aj generálku na ligu minulú sezónu, aj v druhej lige sme hrávali s nimi veľa zápasov. A myslím si, že Michalovce sa neposilnili až tak, majú stále väčšinou tých istých hráčov, tak som ich dobre poznal. A Skalica posilnila, ja som proti nim ešte nikdy nehral, teraz to bol prvý zápas, a posilnila skúsených hráčov a začiatok v lige mali aj dobré výsledky, čiže vyhrali s Ružom Berkom a Michalovcami. Takže som si myslel, teda som bol o tom presvedčený, že Skalica má lepšie mužstvo. Ale napokon teda bola tam X-ka, ale s tými Michalovcami, k tomu by som sa ešte vrátil. Tie ti chutili o to viac, že pri tej prestrelke 6-gólovej, respektíve 8-gólovej, tam ste vyhrali vtedy v Brezne 6-2, tak si prispel gólom. A ty často góly nohou nedávaš, ty si väčšinou na tie štandardky, tam sa do tej 16-ky tlačíš, takže hlavičkár, no tak toto si určite pamätáš. Alebo teda neviem, či si pamätáš, kedy si dal naposledy gól nohou. No tak to si pamätám, bola to podobná situácia, jak neidentická. Bolo to s Banskou Bystricou 4. kolo a tam som dal takisto sklzenou gól. Tak to vidím, že si pamätal naozaj presne. My by sme si mohli pozrieť z toho priamo zápasu, už teda zabudneme na Michalovce, poďme sa venovať Skalici, ktorá hrala v Senici. Vy ste s Michalovcami hrali zase v Brezne, takže je to tak trošku domotané, ale dôležité, že sa nám budujú štadióny. Tak ja by som poprosil chlapcov z režie, aby nám pustili prvú situáciu z zápasu Skalica Podbrezová. Takže tuto máme, Kupčo, situáciu. Toto bola stratená lopta Gála Andrezliho a toto hneď preverenie vlastného golmana od teba. No, bolo to také, že mohlo to riešiť, takže sa to mohlo odkopnúť. A ja som tam vlastne už iba dostupoval, no snažil som sa tak, aby keby robil kľúčku, aby neprešiel cez mňa, tak som si dal trošku také fóra. A trafil mi to do nohy, no a na šťastie to tam nepadlo, no. Takže Kuco bol pohodzový. Tak dobre si preveriť takto, preklepnúť brankára, ale ja som možno na schvál dal túto situáciu, pretože keď si pozrieme tie ďalšie situácie, tak počas zápasu, chlapci, môžeme si ukázať práve túto. Viacejkrát v zápase sa využíva práve golman a práve golman Martin Kuciak, pretože ako on hovoril, že kedy vlastne hrával, nechytal od začiatku, hrával možno do 15 rokov futbal, čiže cítiť ho, využívate to tam, nie je to ako keby 10 plus 1, ale vlastne 11 hráči v poli. Áno, tak Kuco má výbornú prácu s nohou, dobrú kopaciu techniku, tak sa snažíme hrávať cez neho. Vlastne otváranie hry hráme cez neho, lebo sa to nebojí dať. A vieme sa na ňom spoľahnúť, že keď mu to dáme, takže lopta ide od nohy, takže využívame to.
To si treba zaklopať, aby si to nepokrikol. No a keď sme pri spolupráci s brankármi, tak v Podbrezovej, okrem toho, že asi najviac kapitánov tam bolo v priebehu minulej sezóny, tak sa vystriedalo snáď aj najviac brankárov. V minulej sezóne to boli 4 brankári, teraz je to 5, tak ty vieš asi najlepšie porovnávať, s ktorými sa ti ako pracovalo, spolupracovalo, ako sa ti práve pracuje s týmto novým brankárom. Tak áno, bolo ich dosť za túto sezónu, no za teraz za kalendárny rok. Ale čo môžem porovnať, ako s každým sa nejako inakšie samozrejme hrá, ale Kuc sa strašne počuť, on vie to podirigovať a strašne mi to pomáha. Nielen mne, podľa mňa aj mužstvu. Takže hlavne tým, že diriguje, tak pomáha mužstvu. Pre teba nové aj to, že stoperská dvojica. V minulej sezóne si bol taká stabilná stoperská dvojica s Ivanom Minčičom, ktorý tomu vlastne velil aj s tou kapitánskou páskou. Teraz tam máš Pimparu, takže ako sa ti spolupracuje s ním? No tak Jiži, skúsený futbalista. A spolupráca zatiaľ, sa spoznávame, ale zohrávame sa od zápasu k zápasu, je to lepšie. Môžeme si pozrieť ďalšiu situáciu a práve tie šance, o ktorých sme hovorili, že prečo iba gól, takže tuto prišli posilniť tým podbrezovský aj hráči typu Melunovič, Mehanovič, toto bola určite jedna z takých tých top šancí, ale namierená do stredu brány a takisto ďalšia situácia, kedy mal Melunovič, v tomto prípade to bol Melunovič, opäť obrovská príležitosť, takže čo k týmto chalanom dvom? No, určite posily. Sú to takí balkánski hráči, takí, že niečo nové do mužstva prinesú. Taká tá horká krv, myslíš, horkokrvný? Presne tak, aj to k tomu patrí. Ako Melunovič je výborný zakončovateľ, čo sa týka strely, hlavičky. Má dobrý pohyb v 16-ke. Aj týmto dvom akciám to predchádzalo, že našiel si miesto. Škoda, že to tam nepadlo, lebo riešil to výborne. A Mehanovič, ofenzívny takisto hráč, výborne technicky zdatný a výborné finálne prihrávky. Máme tu aj viacej šanci, aby sme teda neboli len pri týchto dvoch. Podbrezovčania sa vypracovali, takže poprosíme aj túto situáciu. Práve Gal Andrezli, toto zvyknú bývať také tie lobíky. Presne takýto istý gól dal proti Michalovciam nedávno, minulý týždeň, a teraz to skúšal opäť a pritom najlepší strelec bol aj v príprave, takže Peter sa nám trošičku rozstrieľal. No a čo sa týka ďalšej novej posily, Mário Almasky z Ružomberka, obrovská príležitosť, stopnutá na žrdi. Takže najskôr poďme pozrieť túto situáciu. Tak bola to, dá sa povedať, tzv. Identická ako s Michalovcami, len s Michalovcami išiel zo stredu. Tu si ja osobne myslím, že sa trošku aj zlakol toho a len takto ľahko podkopol. A k tejto šanci škoda veľká, no. Keby to lepšie trafil, tak by to bolo výborné. No. Bola tam aj smola do tyčky, takže ťažko. Veľa vás nezostalo z minulého kádra. Myslím, že len traja, maximálne 4 ste boli v základnej zostave v zápase so Skalicou. Práve na záver Mário Almasky, myslím si, že aj s Michalovcami rozdával pekné prihrávočky zľava. To tam servíroval, aj Blažej si pochvaloval za tú gólovú prihrávku. No a čo sa týka tu, tak tento chalanisko už asi len tak, že zaslúžil by si nejaký ten gólik. Určite áno, z týchto dvoch zápasov určite áno. Strašne veľa lôb, ako hovoríš, rozdal tých finálnych a tiež by som mu doprial gól. No, tak ako si minulý týždeň ty mi povedal, že o týždeň prídeš, tak si sa o to viac snažil a práve preto bolo čisté konto možno na tej tvojej strane, tak keď som volal tento týždeň s Máriom Almaským, tak mi vral, že ja by som radšej prišiel až o týždeň, aby som mal motiváciu, aby som si to mohol vystrieľať tú pozvánku. No tak uvidíme teda, Mário už to má teraz tak, že musí sa snažiť, tak dúfam, že mu to tam padne. Poďme k ďalšiemu zápasu. V sobotu vás čaká súper, ktorý je určite nepríjemný. Aj napriek tomu, že Zlaté Moravce ešte nemajú žiaden bod, tak myslím si, že toto je ten súper, ktorý vás v minulej sezóne vedel potrápiť. Takisto na záver sezóny určite si pamätáte ten smolný zápas, kedy ste ich tam 85 minút valcovali. Nepodarilo sa premeniť nič a napokon dali ten jeden gólik a potom celá tá zimná prestávka bola dosť taká, že tie 3, možno 5-6 bodíkov tam veľmi chýbalo. Áno, tak Zlaté Moravce, jak si dobre pamätám, sme získali iba jeden bod s nimi. Takže nejakú dobrú sériu s nimi nemáme a v sobotu by sme to chceli zlomiť.
Ešte stále sa tak hovorí o zápase, o tej dohrávke so Žilinou. 18. augusta sa má hrať. Či sa bude hrať v Brezne, či sa bude hrať v Podbrezovej? Vie sa už? Ja si myslím, že sa bude hrať v Podbrezovej, aj keď Žilina asi ten zápas znova odložila kvôli tomu Európskej lige. Takže bude sa hrať, si myslím, že už v Podbrezovej. Teraz by som trošku, už keď si bol pri tej Európskej lige, tak sledujeme samozrejme zástupcov v Európskej súťaži, tak čo hovoríš na to? Chceli trošku mať takého exkluzívneho supera, myslím si, že neviem, či až takéhoto Athletic Bilbao, tak to asi bude ťažký orech. Podľa mňa dostali najťažšieho, čo mohli, ale zaujímavé, bude to zaujímavé sledovať. Dobre, Kupčo, ďakujem ti veľmi pekne ešte raz. Luboš Kupčík, dobre si to zvládol na tom stoperskom, takže musia teraz sa hecnúť útočníci. Ďakujem veľmi pekne, že si prišiel do štúdia. No a ja ešte raz pripomínam, Podbrezovčania cestujú do Zlatých Moraviec v sobotu. Zápas sa hrá o 19. No a uvidíme, či sa podarí Máriovi Almaskému streliť nejaký ten gól. Mário, teraz už musíš prísť. Takže teším sa opäť o týždeň. Dovidenia.